podľa mňa veľmi správne povedal, že tak, keď prišlo k tomuto opatreniu, tak prečo by sme recipročne my nemali takisto nejaké opatrenia prijať? Pretože podľa mňa už by mala skončiť tá doba toho, že my budeme len jednostranne niečo dávať a nič od toho naspäť neočakávať. Netvrdím, že máme na tom zarobiť, ale je absolútne neseriózne to, k čomu pristúpila dnes ukrajinská strana, pretože to bolo jednostranný akt ktorý nebol odkonzultovaný ani s Európskou komisiou, ani s členskými štátmi Európskej únie. Prajem dobrý deň, vitajte pri novej epizóde relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. Dnes s analytikom Martinom Halásom vystavíme slovensko-ukrajinský účet. Vysvetlím prečo. Odstavka ruskej ropy cez ropovod družba bude stať podľa výpočtov Inštitútu sociálnej demokracie 700 eur na hlavu. 700 eur na hlavu pre seniora, pre dospelého človeka, pre študenta, ale aj pre nemluvňa. O tom všetkom budem teraz hovoriť s Martinom Halásom. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, prejem, ďakujem za pozvanie. Pán Halás, to je strašná suma, keď si pozrieme, že 700 eur by mal byť finančný dopad ročne za to, že nám Ukrajina odstavila ruský ropovod družba. To sú tie dodávky od Lukojlu, ktoré k nám prichádzajú na Slovensko. Vy ste si pre mňa, pre mňa, pre našich divákov pripravili čísla. Čiže poďme rovno in media zres, ako bude vyzerať tento, toto vzájomné slovensko-ukrajinské zúčtovanie. A teraz mám na mysli aj to, že koľko bude stať nás tá ropa, ktorú budeme musieť nejako nahradiť, ten výpadok, ale zároveň aj koľko sme my na Ukrajinu doteraz poslali v číslach, čoho a za koľko. Ako ste na toto prišli, na tieto čísla? tak tých 700 eur nevzniklo, nevzniklo náhodne. Tých 700 eur je prepočítaných cez čisté peňažné výdavky domácnosti na Slovensku na osobu, ktoré sa pohybujú v súčasnosti na úrovni 466 eur mesačne. A ak si zohľadníme mieru inflácie, ktorú očakávame tento rok, a zohľadníme si mieru inflácie, ktorá by nám hrozila po zvyšovaní cien palív, ak by sme teda predpokladali, že to opatrenie zastavenia ropy by bolo trvalé, tak naozaj by sme sa dostali v tom najkrajnejšom variante až na tých 700 eur mesačne. Ročne. Pardon, ročne. A ten problém je ale v tom, že ak si zoberiete, že to je štvorčlená rodina, tak sa dostávame na 2800 eur, čiže tam sa to niekde násobí. Uh, tá situácia nevznikla náhodne, musíme, musím povedať. Ak by sme to zobrali chronologicky, ten účet, tak... Uh, môžeme hovoriť o sume 670 miliónov eur len za vyzbrojovanie, za ktoré sme naspäť dostali zatiaľ len nejakých 80 miliónov eur. A tu sa rozprávame o S-300, MIGOch, Hufniciach Zuzana. Ale rozprávame sa nielen o vojenskej pomoci, rozprávame sa o ďalšej pomoci za približne 300 miliónov eur, čiže už sme na tej pomyslenej miliarde, kde hovoríme o ubytovaní, kde hovoríme o pomoci seniorom, ukrajinským deťom, návštevy škôl, a, a ďalšia finančná podpora, ktorá išla, ale takisto sa napríklad bavíme aj o dodávkach elektriny, bavíme sa o dodávkach nafty, kde vlastne dodávky priamo súvisiace s tou ropou sú až na úrovni 10 a to je to, čo premiér Fico podľa mňa veľmi správne povedal, že tak, keď prišlo k tomuto opatreniu, tak prečo by sme recipročne my nemali takisto nejaké opatrenia prijať pretože podľa mňa už by mala skončiť tá doba toho, že my budeme len jednostranne niečo dávať a nič od toho naspäť neočakávať. Netvrdím, že máme na tom zarobiť, ale je absolútne neseriózne to, k čomu pristúpila dnes ukrajinská strana, pretože to bolo jednostranný akt, ktorý nebol odkonzultovaný ani s Európskou komisiou, ani s členskými štátmi Európskej únie, kde vlastne sa rozšírili sankcie na ten potrubný tranzit ruskej ropy ale len od jednej spoločnosti. To znamená, že ten argument, ktorý počúvame od mnoha politikov, že teda je to embargo na rusku ropu, nie je pravdivý, pretože podľa môjho názoru, a to práve ukazuje tie prepočty, to opatrenie Ukrajiny bolo maximálne cieľené na poškodenie Slovenska a Maďarska. A politici to nazývajú podľa mňa tým pravým menom, to znamená, že je to odveta za to, že sme si dovolili navrhovať mierovú cestu rokovaní, na Ukrajine. Každopádne sa ukazuje, že tie sankcie proti Rusku nefungujú. A toto opatrenie na konci dňa len môže spôsobiť v kontexte nedodávok ropy, nedodávok benzín, pardon, nafty a nedodávok možno elektriny, ktoré pomenoval prezident Petr Pellegrini, že vlastne to doplatia Ukrajinci, Slováci, Maďari a pravdepodobne aj Češi. Poďme sa presne pozrieť, ako konkrétne Slováci na to doplatia, prečo na to doplatia, koľkými peniazmi, to už sme povedali, mm -hmm. že 700 eur ročne na každú jednu hlavu ktorá žije v Slovenskej republike, čiže od seniorov až po nemluvňatá. My tu máme čísla, že teda tá ropa, ktorú dodával Lukoil pre Slovnaft, tvorila 35 až 40 tejto súroviny. Čiže v júli vlastne Slovnaftu vypadli všetky tieto dodávky a ten objem bol zhruba za, ak sa presne tuto vidím, 350 až 400 tisíc tón, ktoré Slovnaft nejako krátkodobo bude vedieť vykryť, ale dlhodobo sme počuli vyjadrenia, že teda nebude to také jednoduché. Ako sa tento výpadok tých 400 tisíc tón prejaví na peňaženkách Slovákov? V čom všetkom nám to zvýši ceny? Čoho všetkého? Bavíme sa tu zatiaľ o mesačnom výpadku, kde teda vieme, že každá veľká rafinérka, a toto je medzinárodná spoločnosť, má nejaké zásoby. Každopádne je pravda, čo ste povedali, že mesiac nakupovala za ceny, ktoré sú radovo vyššie približne o 200% ten jeden mesiac. To znamená, nebavíme sa o 2%, 5%, a o 200%, čo je obrovský nárast. Ak by sme sa rozprávali o tom, že tie opatrenia majú pokračovať ďalej, respektíve... 200%, a... to len tak akože pripomeňme, ale ak teraz liter nafty na čerpačke stojí cirka euro 50, to znamená, že ak by o 200% došlo k zvýšeniu tejto ceny, no tak si to vieme vyrátať, že to by bol finálna, finálna cena by bola 4,50, ak sa nemýlim. Áno. Ja viem, že sa to nedá takto hrubo preratúvať, ale len aby teda divák si vedel predstaviť, že nakúpiť niečo za sumu uh, X a ten ďalší mesiac nakupovať tú istú komoditu za o 200% viac je, je v podstate neprimerané, nepriateľné. Áno, je nepriateľné a je tu ešte ďal, veľa ďalších klánstiev, ktoré sa v tomto používajú. To je napríklad to, že, že rafinérka vie od, odoberať túto rusku ropu iba do konca roka. Tohto nie je to pravda, pretože Slovna môže túto, a hovoríme tu o extrémne lacnej rope, a, ktorá vlastne ide z Ruska, vie ju nakupovať aj ďalej, akurát nevie produkty z nej predávať mimo Slovenska. To znamená, my ako Slováci sme týmto chránení. Ďalšia vec, o ktorej sa vôbec nehovorí a sa tak nejako zamočuje, je, že... Tá ropa má každá inú konzistenciu, každá nejaké iné technické riešenie musíte na ňu pripraviť v tej firme. To znamená, aby sme dneska mali... No, no je takzvaná ťažká a ľahká ropa a tá technológia, ktorá spracúva tieto dva typy ropy, je úplne iná. Respektíve rafinérka musí zainvestovať do novej technológie. Tak? Tak. Čo sú ďalšie peniaze? Presne tak. To znamená, každé opatrenie, o ktorom sa rozprávame, nám potenciálne extrémne zvyšuje cenu palív do budúcnosti. A to je to vlastne, na čo sme sa pozreli čo sme prepočítali, že ak by táto situácia mala pretrvať a nevyriešila sa, tak budeme vlastne konfrontovaní s nárastom cien palív a to jednak aj nafty a jednak aj benzínu. A my sa teda domnievame, že by to mohlo byť až niekde na úrovni 2 eur za liter. Čo by to znamenalo pre infláciu a pre vlastne Slovensko by bolo vlastne to, že by sme sa dostali v tej inflácii niekde na úroveň toho minulého roka kedy sme atakovali tých 10%, tú 10% infláciu, čo by nám znova rozbehlo všetky tie inflačné, inflačné prúdy v ekonomike, to znamená potraviny by nám vstúpali všetky, všetko ostatné, čo je na tie, na palivá naviazané. Čo sa týka tých technických riešení, tu ja nie som teda technik, ani nie som špecialista, ale to, ako nám naši analytici podali, je, že hovorí sa tu o nejakom riešení e, ropovodu Adria. Ropovod Adria má preukázateľne dvojnásobne vyššie poplatky za ropu nakupovanú a je tam aj podstatne vyššia cena. To znamená, toto riešenie pravdepodobne z pohľadu nejakej kontinuálnej ceny udržateľných palív, alebo ceny palív na Slovensku nie je. Je tam možnosť ešte využiť tzv. ropovod Tal, kde by vlastne mohlo zo západu byť pripojené na ropovod Adria ale tu sa tiež nesprávne hovorí o tom, že by to mohlo pomôcť, ale tá Adriatú trúbu, teda tú rúru nenafúknete, to znamená, tam nie je ten potenciál. Čiže tých dodávok. nemá kapacitu vlastne prepraviť viac tej ropy z iného zdroja. Presne tak. Uh -huh. Ak by sme hovorili však o tom, a to je to najpodstatnejšie v tomto celom, je, že ak by sme hovorili o tom, že by si sa pozastavili tie dodávky tej ropy z Ruska, tak by to vlastne ohrozilo celý ten náš mikrotrch tej V4. -ky pretože tým pádom by boli najmä ohrozené dodávky ropy do, e, dodávky do Čiech, kde by bol vlastne až nafty, kde by bol vlastne až 20% výpadok dodávok, takisto aj do Maďarska. To znamená, že ten náš mikroregión, kde by potom pravdepodobne sa zvyšovali ceny a ľudia by začali migrovať a tankovať po tých... E... No ale kde, povedzte, keď hovoríme o našom mikroregióne, no do Maďarska nepôjdete tankovať, e, možno ešte do Polska zo severu, hej, teoreticky do Čiech na, z mora, teda zo západného Slovenska na Moravu nepôjdete tankovať. Ja neviem, či sa ešte chodí na Ukrajinu napríklad, ale obávam sa, že ani tam nebudú mať, keď my im nepošleme, tak tiež budú mať menej, hej. čiže takisto im Presne bude tak. chýbať. Tá situácia nevyzerá, ako my sa tu teraz nad tým tak troška zľahka bavíme, ale tá situácia vôbec nevyzerá rúžovo. Nevyzerá rúžovo a hlavne, ako som hovoril na začiatku, je to také dosť bezprecedentné, že krajinu ktorú Slovensko teraz podpísalo asociačnú dohodu o pristúpení Ukrajiny do Európskej únie. To znamená, bereme ako partnerskú krajinu, skúste si predstaviť, že by ktorákoľvek členský krajín EÚ takýmto spôsobom nerespektovala medzinárodné dohody. To znamená, ja sa dnes aj podľa mňa opravne pýtam, akým partnerom vlastne Ukrajina je, nielen pre Slovensko, ale aj pre celú Európsku úniu. A tá druhá vec, ktorá ma teda trápi, je, Viete si predstaviť, že by ktorákoľvek iná krajina toto urobila, Európska únia by len tak privrela oči a Európska komisia sa tvárila, že vlastne ideme to skúmať a nič sa nestalo, keď sú takýmto vitálnym spôsobom je ohrozený v podstate chod štátu, pretože keby táto situácia mala trvať alebo teda byť dlhodobá, tak naozaj môžeme hovoriť o tom, že akým spôsobom tu budeme ďalej zabezpečovať dodávky. Čiže vrátim sa k tomu a myslím si, že naozaj to bolo cieľané, Padli slova na tej politickej úrovni aj o vydieraní. Nevie... Dobre, ale čo, aké vydieranie? Ja som sa o tejto téme rozprávala hmm. minulý týždeň aj s analytikom bezpečnostným, ktorý tvrdí, že Ukrajina si hrá nejakú svoju vlastnú hru, že toto sú nejaké ich vnútorné veci, ktorými sa rozhodli pôsobiť na vonok. Na druhej strane Maďari jednoznačne Viktor Orbán obcestoval v rámci mierovej misie jednotlivých lídrov, čo sa nepačí Európskej komisii a v zapäti na to Ukrajina zavrie prívod cez ropovod družba. Takže ako, to, je, to je taký zvláštny postup, zvláštny krok. Tak keď si zoberete celosvetové histórii, tak tá ropa bola vždy predmetom aj vojen. A čo sa týka napríklad aj vojny medzi Ruskom a Ukrajinou, tak denodene sledujeme, že sú to tie nejaké vojenské zásahy na tie strategické ciele, kde vlastne sa bavíme o dodávkach energií a podobných. Čiže je možné, že, že tam bol aj takýto nejaký, takýto nejaký úmysel. Každopádne hovorí sa tu, a vrátim sa teda k tej politickej stene, o jednej veľmi zásadnej veci a to je vlastne tá diversifikácia. Uh, progresívne Slovensko hovorí o tom veľmi otvorene, že teda už dávno sa malo diversifikovať. Ja sa chcem teda spýtať, že tá vláda, ktorá tu bola pre touto vládou, to je vláda pána Odora, ktorá sa vlastne primárne zameriavala na dodávky vojenskej techniky, že či niečo v tejto diversifikácii urobila. Uh, tá druhá je... Uh, Pán Hajko som včera zachytil z kresťansko-demokratického hnutia, dokonca vyslovil takú teóriu, že čo je toto za vládu, že si dovolí nakupovať tú lacnú ruskú ropu a že ešte z toho vyberajú e, dane, to je ten špeciálny odvod, ktorý je preslovná práve kvôli tomu, že tá ropa je z Ruska, ktorý bol do štátneho rozpočtu tento rok príjem nakalkulovaný niekde cez 300 miliónov. Čiže toto tiež vypadne, ak tá ruská ropa nebude, hej? Presne tak, toto je ohrozené, uh -huh. a, ale tu ja vidím skôr problém v tom, že na jednej strane sa hovorí, to je presne tá, tá, tá teória toho, že čím horšie Slovensku, tým lepšie pre nás, pretože nás by malo tešiť, že nakupujeme lacnú ropu, z ktorej máme relatívne lacný benzín a relatívne lacnú naftu. A tak by si to by nás asi malo tešiť, že máme do štátneho rozpočtu vyše 300 miliónov práve za takýto odvod a spochybňovať to nejakým spôsobom a hovoriť, že mali sme dávno diversifikovať a vlastne to nevybrať, tak ja by som sa možno spýtal, že akým spôsobom potom chceme vlastne tie peniaze vybrať, lebo potom ten druhý spôsob je ale naozaj vyberať to z tých peňaženeckých ľudí, tak ako to dneska ukazujeme, že to môže byť až tých 700 eur ročne na jedného človeka alebo jedného No, ak sa teda na to pozrieme, Európska komisia naozaj od toho dala ruky preč, ale odkázala nám, že nech sa neopovážime zastaviť dodávky smerom na Ukrajinu mm. elektriny a neviem, či aj ďalších komodít, ale o elektrine konkrétne bola reč. Minulý týždeň som sledovala uh, mapy elektrické, ktoré sú uh, v reálnom čase ukazujú, ako prúdi elektrina, z čoho všetkého sa produkuje. To je Electricity Maps, keby mm -hmm. si to niekto chcel pozrieť. Na webe to jednoducho nájde. Uh, je to vlastne mapa celého sveta. V tomto príbehu nás zaujíma Európa. Ukrajina je mimo dát, ale vidíme, či na Ukrajinu ide alebo nejde elektrina od nás alebo z Maďarska. A treba povedať, že dva dni nešla. Uh -huh. Respektíve v tom čase, keď som to sledovala, tak tam nešla žiadna uh -huh. elektrina smerom na Ukrajinu. Čo sa môže stať, ak jednoducho si povieme, že no, sami máme málo uh -huh. a jednoducho uh, urobíme to, prečím čím nás Európska únia varuje. Čo sa môže stať? Ja si myslím, že naši politici, a som o tom presvedčený, sú natoľko zodpovední, že k týmto opatreniam sa nepristúpi. Skôr si myslím, že to bolo poukázanie a táto retorika politická bola o tom na poukázanie toho, že na konci dňa to vlastne poškodí aj Slovensko a poškodí to aj Ukrajinu práve takýmto spôsobom. Spomínate si predsa, keď bola Ukrajina vystavená tomu, že Rusko zastavilo plyn na Ukrajinu. 2009. To znamená, to znamená mhm. že Ukrajinci reálne v tých zimách nemali čím kúriť. A vtedy vlastne Slovensko veľmi operatívne, v podstate, z dňa na deň, alebo z hodiny na hodinu, spravilo a to čilotok, reverzný chod. Uh -huh. a, to znamená, že naozaj si, ja nemyslím, že to je, o, z našej strany je to o tom, že by sa to udialo, ale skôr si myslím, že to je o tom, že chceme upozorniť práve na to, že k tým škodám prichádza, jednak na Ukrajine a jednak na Slovensku s týmito opatreniami, ale Rusko to svojím spôsobom uh, nepostihne, pretože, a vrátim sa k tomu, tie sankcie Ukrajiny nie sú proti ruskej rope, tie sankcie Ukrajiny sú, že dali nás sankčný zoznam jedného z tých dodávateľov no, tej ruskej ropy. Mm -hmm. To znamená, aj toto celé hovorí o tom obraze, že ak dáte toho jedného, ktorým vyradením tej ropy poškodíte práve Slovensko a Maďarsko najviac, tak, uh, tak asi čo je za tým? Hej. Ja len pripomeniem, lebo mám tu správu z vášho inštitútu, kde ste vypočítali, že úradnícka vláda bývala, Ľudovita Odora, súčasného europoslanca za progresívne Slovensko, Minula za 7 mesiacov o 82 miliónov eur viac na náboje ako na sociálne programy. Celé výdavky na vyzbrojovanie dosiahli 402 miliónov eur, zatiaľ čo na sociálne programy pre rodiny, deti, seniorov či zdravotne ťažko postihnutých len 320 miliónov eur. Čiže vy tvrdíte, že uprednostnili úradníci z úradnickej vlády náboje pred uh, ľuďmi a pred sociálnymi programami. No, teraz nemusíme uprednostňovať týmto spôsobom, ale jednoducho ľudia asi pocítia na vlastnej koži, ak ten výpadok sa nejakým spôsobom nezrovná, ak sa nevráti náspäť ten tok. A to ešte nehovoríme o tom, že vlastne je to síce v riešení, ale koncom roka má vypnúť aj prívod teda ruského plynu cez Ukrajinu. Čiže to bude ďalší, ďalšia rana šok. pre peňaženky, ďalší šok tam už máte nejaké nácenenia, vyčíslenia, čo to spôsobí? Na čo sa ľudia majú pripraviť? O, tak vyšli teraz už nejaké prvé také ako keby inside informácie, ktoré sa odvolávajú na, na tie informácie z ministerstiev, koľko by to mohlo byť. Každopádne ja musím ako prvú vec povedať, že na tento rok sme, neviem, či jedna krajina alebo jedna z dvoch krajín, ktorá svojim obyvateľom poskytuje energopomoc. To znamená, že vydotovalo sa 20 ceny elektrickej energie a poznáme podpísané memorandum. Ak by toto nebolo, tak tie prepočty, ktoré keď sa robil štátny rozpočet, hovoria o tom, že dnes my sme nemali infláciu na úrovni uh, 2, respektíve 2,5 odhadovanú na tento rok, ale 10 to znamená, tá energopomoc reálne, ktorú vláda aj napriek možno nesúhlasu Európskej únie, Európskej komisie a viete, čo tu robila vtedy opozícia, že to treba celé škrtnúť, takisto ako treba škrtnúť 13. dôchodky a všetky tieto sociálne štandardy a že treba len konsolidovať, tak, tak aj napriek tomu vláda v tomto zabojovala. A dovolím si povedať, že dneska nakupujeme potraviny, tankujeme paliva a, a všetko okolo tie služby, ktoré máme s tou nízkou infláciou, tak máme práve vďaka tomu. A čo je na tom úplne najpodstatnejšie, a to sa hovorí vlastne tej analýze Inštitútu finančnej politiky, že ak by sme neprijali túto energopomoc, to znamená, tá inflácia bola na tej, na tej úrovni, ktoré sme hovorili, tých 10%, tak by nám vlastne reálne mzdy nestúpali, ale klesali. To znamená, dostali by sme sa znova do tej špirály, vo ktorej sme boli 3 roky, že nám 3 roky klesali reálne mzdy a tento rok nám, chvála Bohu, vstúpajú, čo má e, veľmi pozitívny dopýd aj na ekonomiku, pretože my sme tu naozaj mali 3 roky tlmenú tú domácu spotrebu a, a, to bolo vlastne tými opatreniami, ktoré príjmala aj to odorová vláda. A je to veľmi pekné, že si to je také symbolické spomenuli, lebo zoberte si, že tá vláda bola menovaná síce na 7 mesiacov a dnes to hodnotíme asi všetci, takže to bolo tak na silu aby to bolo. A my sme práve kvôli tomu robili tú analýzu, aby sme ukázali, že prečo tu bola tá vláda, lebo z tých 3 miliard výdavkov, ktoré oni zaviazali, bolo naozaj až 13%, tých 400 miliónov, bolo práve na vyzbrojovanie. To znamená na to, aby sme vedeli tie zbranie ďalej posielať na tú Ukrajinu a naozaj na tie sociálne programy išlo podstatne menej. Takže aj toto by malo byť takým momentom pre Slovensko, že pozerajme sa v prvom rade na seba, pozerajme sa v prvom rade na to, uh, koľko majú naši ľudia a pravda, že pomáhajme našim partnerom. Ukrajine sme dnes pomohli aktuálne vyše možno miliardov eur a dneska máme ten pomyslený účet, ktorý sa na začiatku spomínali v tej rope. A je otázka, koľko to tie peňaženky Slovako bude stať. to budeme znova vedieť vyhodnotiť ďalej. Každopádne si myslím, že Každé partnerstvo, a to sa bavíme o manželstve, o bratskom, susedskom vzťahu, akomkoľvek, to partnerstvo by malo byť vyvážené. A žiadny z partnerov nemôže mať ten pocit, že dopláca na toho druhého. A tu si myslím, že je oprávnenie, že má Slovensko pocit, že ak by malo pokračovať tej politike, ktorú nastavili tie bývalé vlády, tak to partnerstvo by určite nebolo vyvážené a ten účet by bol naozaj na tej ukrajinskej strane podstatne viac v ich prospech, ako je ešte dnes. No, len ten účet teraz bude aj na našej strane. Zatiaľ ešte nevieme, aký záleží od toho, ako dopadnú všetky tieto rokovania, akým spôsobom sa doplní vlastne tá, tá, strata ropy a ako dopadne ten plyn na konci roka. Ďakujem pekne, že ste prišli. Dovidenia. Ďakujem aj ja. Dovidenia. Pekný deň. No, mojim hostom bol dnes analytik Inštitútu sociálnej demokracie Martin Halas. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšej epizóde relácie. Teraz takto zankoužitnou. Dovidenia.